Vítam vás pri našom spoločnom ponore do prameňov. V posledných týždňoch sledujeme naozaj fascinujúcu cestu Jatakovými príbehmi. A tá cesta nás vedie čoraz hlbšie. Presne tak. Je to taký logický posun od toho vonkajšieho k tomu vnútornému. Áno, najprv sme sa v príbehu Apanaka pozreli na tie vonkajšie nástrahy, na ten hrubý klam a potrebu úsudku. Aby sme neskončili v púšti. Presne. Potom sme sa posunuli k niečomu jemnejšiemu. K falošnej múdrosti, predstieranej cnosti v príbehoch Vanarinda a Devadhama. Ukázalo sa, že odhaliť pretvárku u druhých je jedna vec. Ale dnes sa dostávame k bodu, ktorý je ešte tichší a možno aj nepríjemnejší. Oveľa osobnejší. K vnútornej poctivosti. Poctivosti voči sebe samému. Áno, po tom, čo sa naučíme vidieť tie masky, ktoré nosia ostatní, tak príde na rad tá najťažšia úloha, pozrieť sa úprimne na tie vlastné. A tieto príbehy sú geniálne v tom, ako postupne odkrývajú stále jemnejšie prekážky. Tu už nehovoríme o veľkých morálnych zlyhaniach, o krádeži alebo násiliu. Nie. Hovoríme o niečom, čo sa deje v tichosti našej vlastnej mysle. O procese, ktorý sa často skrýva za zdanlivo veľmi rozumnými logickými dôvodmi. Je to takmer neviditeľný nepriateľ. A tým nepriateľom je vlastne téma nášho dnešného rozboru, 7. Játakový príbeh. Katahári Jataka, teda príbeh nosiča dreva. A tento príbeh je majstrovskou štúdiou v tom, ako si dokážeme krok za krokom veľmi presvedčivo ospravedlniť, prečo sa vzdávame vlastných možností. Áno. Nie je to príbeh o morálke, ale skôr o psychológii vôle, o rozpoznaní vlastnej lenivosti a pohodlnosti, ktoré sa prezliekajú za múdre rozhodnutia. Je to príbeh o tichej erózii odhodlania. O tom, ako sa veľký potenciál môže rozplynúť nie v jednom dramatickom páde, ale v tisícke drobných, takmer bezvýznamných ústupkov. Tak poďme si ten obraz vykresliť. Predstavme si muža v dávnej Indii. Jeho život je, definovaný ťažkou prácou. Každodenná drina však. Presne. Každý deň chodí do lesa, rúbe drevo, viaže ho do otiepky a nesie na trh. Zarobí pár minci na jedlo. Monotónna práca, ktorá ho drží presne na hranici prežitia. Áno. A jedného dňa, možno náhodou, zablúdi hĺbšie do lesa. A tam, na odľahlom mieste, objaví niečo úžasné. Háj plný vzácného, voľavého santalového dreva. A okamžite si uvedomí tú hodnotu. Jediná otípka tohto dreva mu vyniesie toľko, čo za týždeň obyčajného. Alebo v inej verzii príbehu objaví cestu na vzdialenejší trh, kde by za obyčajné drevo dostal oveľa viac. Pointa je tá istá. Áno, objaví príležitosť, ktorá si vyžaduje viac úsilia, ale sľubuje neporovnateľne väčšiu odmenu. Cesta je dlhšia, namáhavejšia. A spočiatku je plný entuziazmu. Je to obrovská motivácia. Stáva pred úsvitom, kráča ďalej, znáša väčšiu únavu. Samozrejme, to je tá prvá fáza nadšenia. A keď sa večer vráti s plným mešcom, cíti zadosťučenie. Jeho život sa reálne mení. Môže si dovoliť lepšie jedlo, opraviť chatrč. Prvýkrát cíti, že má veci vo svojich rukách. A toto trvá nejaký čas. Ale potom príde jedno ráno, zobudí sa a je unavený, bolia ho kosti. A v mysli sa mu objaví tá myšlienka. Dnes sa mi naozaj nechce ísť tak ďaleko. Som vyčerpaný. Čo sa stane, ak dnes nazbieram drevo len tu na blízku ako kedysi? Zarobím menej, ale aspoň si oddychnem. Veď si to zaslúžim. A toto je ten kľúčový moment celého príbehu. Ten prvý kompromis. Včera to bolo vlastne fajn, nemusel som sa tak hnať. Na čo sa toľko drieť? Aj ten menší zárobok stačí na prežitie. Na čo mi je viac? Je to vlastne múdrejšie šetriť si sily. Postupne, deň za dňom, sa jeho nová norma stáva starou normou. Cesta k santalovému drevu zarastá trávou. Spomienka na väčší zárobok bledne. Sám seba presvedčí, že jeho pôvodný, ťažký život je vlastne rozumnejšia a udržateľnejšia voľba. A tak sa vráti presne tam, kde bol. S jediným rozdielom, teraz už vie, že existuje lepšia cesta. Ale vedome si vybral, že po nej nepôjde. Presne tak. A úloha bodhisattva je tu nesmierne zaujímavá. Nie je to akčný hrdina. Nie. Nezjaví sa, aby mu vynadal alebo ho zázračne zachránil. Vystupuje tu ako tichý pozorovateľ. Možno ako múdry kráľ, minister alebo pustovník, ktorý si všimol to počiatočné odhodlanie a neskôr aj ten postupný, tichý úpadok. Bodhisattva tu nie je postava, ktorá koná. Je to symbol jasného vedomia.
Tej časti mysle, ktorá presne vidí, ako sa tento proces sebaklamu odohráva. Ako si človek sám pred sebou ospravedlňuje vlastnú slabosť. A vzdáva sa možnosti rastu. Nie je tam žiadne vonkajšie odsúdenie. Celá dráma sa odohráva vo vnútri toho jediného človeka. Bodhisattva je len zrkadlo. Dobre, ten príbeh je naozaj silný vo svojej jednoduchosti. Ale na prvý pohľad by sme mohli povedať, že je to len bajka o lenivosti. To by bolo obrovské zjednodušenie. Mám ten istý pocit. Tradičné komentáre idú oveľa hlbšie. Spájajú tento príbeh s kľúčovým buddhistickým konceptom. V páli sa nazýva víria. Víria. To sa často prekladá ako úsilie, energia. Áno, vytrvalosť, ale nie je to len hociaké úsilie. Nie je to slepá drina alebo krčovité napínanie svalov. Víria je vnímaná ako jedna z 5 duchovných schopností a je to skôr radostná, energická vytrvalosť. Chápem. Je to schopnosť začať niečo prospešné, pokračovať v tom bez ochabnutia a doviesť to do konca. A príbeh nosiča dreva je dokonalou ilustráciou toho, ako sa víria postupne, kvapku po kvapke vytráca. A práve tu sa mi zdá, že ten príbeh naráža na niečo extrémne aktuálne pre nás v roku 2026. Absolútne. Žijeme v dobe, kde sa neustále hovorí o dôležitosti rovnováhy, o duševnej pohode, o nebezpečenstve vyhorenia. Počúvame to odvšadiaj. Nebuď na seba príliš tvrdý, počúvaj svoje telo. A to sú všetko nesmierne dôležité myšlienky, samozrejme. Ale nie je ten drevorúbač vlastne len prototypom zamestnanca, ktorý praktikuje quiet quitting? To je vynikajúca a kľúčová otázka. Možno neurobil chybu, možno len chránil svoje zdravie pred vyhorením. Kde je tu priestor pre tento pohľad? A príbeh nám nedáva jednoduchú odpoveď, práve naopak. Núti nás pozrieť sa na tú tenkú hranicu. Aha. Buddhistická psychológia by nikdy nepovedala, že sa máme ničiť. Múdry odpočinok je nevyhnutná súčasť cesty. Rozdiel je však v zámere a vo výsledku. Rozumiem. Je môj odpočinok strategickou pauzou, ktorá mi má obnoviť sily, aby som mohol pokračovať na tej náročnejšej ceste, alebo je to začiatok hľadania výhovoriek, aby som sa na tú cestu už nemusel vrátiť. Takže otázka nie je, či si oddychnúť, ale čo sa stane po oddychu. Presne. Nosič dreva neplánoval jeden deň voľna, aby načerpal silu, on si ospravedlnil návrat k jednoduchšej práci a zostal pri nej. To mi pripomína niečo úplne bežné. Človek sa rozhodne, že začne cvičiť. Kúpi si permanentku, nové tenisky. Klasika. Prvý týždeň je plný odhodlania, cíti sa skvele. A potom príde to jedno upršané ráno, keď sa mu nechce z postele a povie si, dnes to vynechám, veď sa nič nestane. A ono sa naozaj nič nestane. Ale na druhý deň je to rozhodovanie o čosi ľahšie. A z jednej pauzy sa zrazu stane mesiac. A tenisky zapadajú prachom. Je to dokonalá analógia, pretože myseľ je neuveriteľne šikovný právnik. Vždy nájde presvedčivé argumenty, prečo je práve teraz ten správny čas poľaviť. Som unavený? Nemám čas? Zaslúžim si pauzu. Aj tak to nemá zmysel. Ostatní to tiež nerobia. A najzradnejšie na tom je, že mnohé z tých argumentov môžu byť čiastočne pravdivé. Áno. Problém je, že slúžia väčšiemu neuvedomenému cieľu. Vyhnúť sa nepohodliu. A akýkoľvek skutočný rast fyzický, mentálny, duchovný si vyžaduje ochotu prejsť určitou fázou nepohodlia. Takže tá najväčšia pasca vlastne nie je samotná lenivosť, ale tá sofistikovaná nadstavba. Tie príbehy, ktoré si o nej rozprávame. Presne. To, ako si ju dokážeme inteligentne a rozumne ospravedlniť, a tu sa tu klasne spája s našim predchádzajúcim rozborom o falošnej cnosti. Áno. Tam sme videli postavy, ktoré navonok vyzerali dokonale, mali správne reči, ale ich vnútro bolo prázdne. Nosič dreva môže mať tiež správne hodnoty, môže stále veriť, že by bolo dobré chodiť po to santalové drevo. Môže o tom dokonca rozprávať ostatným. Presne, ale chýba mu vnútorná disciplína, to víria, tá ochota vytrvať, keď prvotné nadšenie opadne. Falošná cnosť je teda pretvárka smerom von a toto je pretvárka smerom dovnútra. A tá je oveľa nebezpečnejšia, pretože tam nie je nikto, kto by nás odhalil. Sme páchateľ, obeť, sudca aj porota v jednej osobe. To je silná myšlienka. Že najväčší podvod nepáchame na druhých, ale na sebe. Keď si svoje vlastné ústupky predávame ako múdrosť. A celé sa to deje v tichosti, bez svedkov. Len my a tá cesta do lesa, ktorú si každý deň volíme. Áno. A buddhistická prax v tomto kontexte nie je o nejakom sebatríznení alebo bičovaní sa za každé poľavenie. To by bol len ďalší extrém. To určite nie.
Je to skôr o kultivácii tej bodhisattvovskej kvality v sebe, o schopnosti pozrieť sa na tieto svoje tendencie s úprimnosťou, vidieť ten mechanizmus ospravedlňovania v reálnom čase. Len pozorovať. Aha, teraz prichádza myšlienka, že som príliš unavený. Je to skutočne pravda? Alebo je to len príbeh, ktorý mi ponúka moja pohodlnosť? Už len táto otázka dokáže zmeniť celú dynamiku. Príbeh nosiča dreva nám teda nezanecháva nejaké dramatické ponaučenie, ani jasný príkaz. Nie. Skôr nám kladie veľmi tichú a osobnú otázku. Je to ako zrkadlo, ktoré nám nastavuje a pýta sa, kde je tvoj les so santalovým drevom? A akú cestu si volíš každé ráno? Áno, je to pozvánka k sebareflexii, aby sme sa pozreli na oblasti vlastného života, či už je to kariéra, vzťahy, zdravie, duchovná prax, Kde sme možno pomaly a nenápadne krok za krokom znížili svoje nároky. kde sme sa uspokojili s málom, hoci v hĺbke duše vieme, že sme schopní dosiahnuť viac. A nemyslím viac v zmysle materialistického úspechu. Ale viac v zmysle naplnenia vlastného potenciálu. Presne tak. Takže záverečná myšlienka na zváženie by mohla by znieť takto. V ktorých situáciách sa naša legitímna potreba oddychu a súcitu so sebou mení na masku pre pohodlnosť, ktorá nám bráni v raste? A kde vo svojom živote človek postupne znižuje svoje úsilie bez toho, aby si to plne uvedomoval, pretože si preto vytvoril veľmi presvedčivý a rozumný príbeh? To nie je mienené ako výčitka však. Vôbec nie, je to nástroj na prebudenie väčšej bdelosti voči tichým hlasom v našej vlastnej mysli. Je to silná a veľmi osobná otázka na záver. A téma úsilia, jeho absencie a následkov sa týmto rozhodne nekončí. V našom ďalšom rozbore sa pozrieme ešte hlbšie. Pozrieme sa na to, čo sa stane, keď sa výsledky našich činov, či už tých energických alebo tých lenivých, začnú prejavovať. Na proces dozrievania, ktorý sa už nedá obísť, odložiť, ani si ho ospravedlniť.